začiatku večera vyhráva nám kapela. Jedna hraje v záhradke, druhá je na opratke. Tretia sedí na bare, vracia prázdne poháre. Zlatým hrotom programu bude potlesk od davu. Tlieska každý z nás, možno už posledný raz. Kapelníci kto z koho, všetko dajú do toho. Uchopenou piesňou hrstí kazetu, kapela krstí. Radosť započína razom, tichu predídeme pádom. Prevládne nás pocit biedy, keď sing zahrá naposledy.